bod 9. Informácia o spracovaní architektonickej štúdie rekonštrukcie futbalového štadióna vo Zvolene predkladá pán inžinier architekt Kaša, vedúci odboru územného plánu. Nech sa páči. Ďakujem, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám na rokovanie mestského zastupiteľstva informáciu o spracovaní architektonickej štúdie rekonštrukcia futbalového štadióna vo Zvolene. Táto architektonická štúdia bola spracovaná z dôvodu, že Slovenský futbalový zväz na Slovensku vypracoval v roku 2012 projekt strategického plánu rozvoja futbalu na roky 2011 až 2014. A cieľom tohto projektu je vlastne záujem Slovenského futbalového zväzu dobudovať infraštruktúru slovenských futbalových štadiónov tak, aby poskytovali návštevníkom komfort, pohodlie a kvalitné služby a predovšetkým bezpečnosť v súlade s podmienkami klubového licenčného systému Slovenského futbalového zväzu a smernicou UEFA pre infraštruktúru súťaží UEFA. Cieľom tohto projektu je komplexná rekonštrukcia vybraných futbalových štadiónov na Slovensku a pod bodom 5 sú medzi týmito štadiónmi zaradené aj štadióny vo veľkých okresných mestách, aby aj tieto boli prestavané tak, aby spĺňali kritériá UEFA na štadióny kategórie 2 s kapacitou do 3000 divákov. Cieľom vlastne, alebo záujmom Slovenského futbalového zväzu je najmä rekonstrukcia štadiónov spočívajúca v odstránení starých betónových oválov alebo atletických dráh, priblížení tribún bližšie k hracej ploche, rekonštrukcia a dobudovanie tribún so zastrešením všetkých miest na hľadisku, vybudovanie turniketových systémov s elektronickým čítacím zariadením kvôli kontrole divákov a kvôli riešeniu otázky diváckeho násilia, vybudovanie vyhrievacích a zavlažovacích systémov trávnatých hracích ploch, dobudovanie sektorov pre fanúšikov hostí, vrátanie bufetov sociálnych zariadení, vybudovanie umelého osvetlenia štadiónov, dobudovanie štandardných sociálnych zariadení. Slovenský futbalový zväz nielenže teda má záujem o dobudovanie infraštruktúry, ale má na to vyčlenené finančné prostriedky a má v úmysle dotovať rekonštrukciu štadiónov 60% zo svojho rozpočtu. Zostávajúcich 40% z nákladov na rekonštrukciu štadióna by mal hradiť vlastník toho štadióna, prípadne by to mal byť príspevok futbalového klubu. V našom prípade teda sa jedná o štadión s kapacitou do 3000 divákov pre organizáciu druhej kategórie súťaží. V takom prípade výška dotácie, ktorú nám poskytuje Slovenský futbalový zväz, 750 000 eur, s tým, že podmienkou samosprávy je, aby financovala investičný náklad 40%, teda čo činí 500 000 eur. Je to teda minimálny vklad samosprávy. Dôležité je, aby ten štadión bol prestavaný komplexne a aby teda spĺňal všetky predpoklady alebo všetky podmienky tej smernice UEFA. Uskutočnili sa prvé vstupné rokovania Slovenského futbalového zväzu a vedenia mesta Zvolen s tým, že sme teda získali prísľub, že by sme sa mohli účastniť tohto programu strategického rozvoja futbalu. A mohli by sme byť aj my jedným z vybraných miest, kde by sa dala uplatiť táto dotácia, kde by sme mohli teda náš futbalový štadión v meste prestavať. Z toho dôvodu sme spracovali architektonickú štúdiu, ako by tá prestavba futbalového štadiónu vo Zvolene mohla vyzerať. Na tomto prvom obrázku teda je situačný snímok toho nášho štadióna. Zvažovali sme viacero variant. Ako jediný možný variant vyšiel, že by sa jednalo o prestavbu centrálneho štadióna a centrálnej hracej plochy z dôvodu, že ostatné dve futbalové ihriska nie sú dostatočne veľké na to, aby sa tam umiestnili požadované tribúny a požadovaná infraštruktúra. Čiže ako jediné možné riešenie je prestavovať existujúci centrálny štadión, ktorý teda máte vedomosť na vybudovanú atletickú dráhu a vybudované tie betónové oválne hľadiska. Tá rekonštrukcia by sa realizovala etapovite, ale projekt by mal byť spracovaný na výsledné riešenie, čiže výsledné riešenie by malo vyzerať tak, ako je na pravom obrázku, to znamená, existujúca hracia plocha zostane v existujúcej polohe a bude dookola obstavaná novými tribúnami. Takisto je potrebné vybudovať nový objekt šatní alebo zázemia štadióna z dôvodu,
že je potrebné, aby tento objekt šatne bezprostredne nadväzoval na hraciu plochu, to znamená, aby sa hráči dostali priamo zo šatní bezkolízne na ihrisko. Takisto je potrebné, aby tam boli vybudované ďalšie priestory pre ďalších účastníkov futbalových zápasov, ako napríklad priestory pre vyznáštevníkov, priestory pre médiá, pre tlač, priestory pre funkcionárov stretnutia, pre delegáta, pre rozhodcov. Všetko to bude združené teda v novom centrálnom objekte šatní. Súčasťou toho komplexného riešenia bude dobudovanie parkovisk v areáli, to znamená pozdĺž východnej strany, severnej strany aj pozdĺž západnej strany by mali byť vo výslednom riešení vybudované nové parkovacie miesta pre ten štadión. Pravdepodobne z tých finančných prostriedkov, ktoré som tu naznačil, sa nebude dať zrealizovať tá rekonštrukcia úplne celá, bude prebiehať etapovite a predpoklad je teda, že v prvej etape by sa vybudoval centrálny objekt šatní a vybudovali by sa dve nové zastrešené tribúny pozdĺž dlhších strán ihrisk, to znamená po západnej a východnej strane ihriska a parkovacie miesta by sa vybudovali takisto za tými tribúnami na východnej a západnej strane toho areálu. Toto riešenie etapovité umožňuje aj to, že v prvom kole nebude nutné búrať existujúce betónové ovály. Tie tribúny sa zmestia vlastne aj do tých oválov, to znamená, že tá rekonštrukcia by mala byť menej finančne nákladná. Poprosím ďalší obrázok. Ako som už teda spomínal, tá rekonštrukcia si vyžiada, alebo je to nutnosť, aby sa vystával nový objekt zázemia šatní. Tu sú vlastne pôdorysné obrázky. Čo bude potrebné asanovať? Bude potrebné asanovať centrálnu zastrešenú tribúnu, ktorá vlastne zamedzuje výstavbe tohto objektu šatní. Tu nás sú pôdorysy, bude to dvojpodlažný objekt, pôdorysné rozmery zhruba 70x9 metrov a prevažné funkčné využitie tohto objektu budú šatne pre športovcov, šatne UEFA teda, pre súťažiacich alebo teda pre futbalové družstvá, to budú dve šatne pre 25 hráčov. Okrem toho tam bude ešte ďalších 12 šatní pre klubové potreby alebo pre potreby klubu, čiže v tomto objekte bude vybudovaný adekvátny počet šatní nielen pre centrálnu hraciu plochu, ale aj pre všetky aj ďalšie dve hracie plochy. Potom sú tu teda tie potrebné priestory, ktoré som rozprával pre delegáta stretnutia, pre rozhodcov, šatne rozhodcov. Na poschodí sa nachádzajú priestory pre médiá, priestor pre tlačové konferencie pozápasové, centrálny vedení štadióna a takisto sa tam nachádza box pre komentátorov. Z druhého nadzemného podlažia tohto objektu sa dá priamo výjsť teda na tú novo vybudovanú zastrešenú tribúnu, kde budú vlastne sektory pre divákov, pre hostí, bude tam sektor zase pre tlač, sektor pre komentátorov a sektor pre VIP hostí. Poprosím ďalší obrázok. To je prízemie, ešte v takom podrobnejšom. Ďalší obrázok. Poschodie je tiež podrobnejšie riešenie. Ďalší obrázok. Ďalšie tribúny, ktoré sa teda plánujú okolo toho štadióna, sú 6-radové tribúny, ocelová konštrukcia, budú zastrešené takou poloblúkovým prestrešením s polikarbonátovými doskami alebo s Lexanom. Zhruba kapacita toho štadióna budú dve teda dlhšie tribúny a dve kratšie tribúny, kde dlhšie majú v priemere 1000 divákov, tie kratšie 700 divákov, takže v prípade, že postavia všetky 4 tribúny, tak výsledný stav štadióna bude kapacita 3370 divákov. Poprosím ďalší obrázok. Tu sú teda pohľady, ako by mal ten štadión vyzerať, ďalší obrázok. No a tu u nás sú teda vizualizácie, čiže tie nové tribúny, ktoré plánujeme postavať v rámci tohto projektu, sa nachádzajú v mieste asanovanej tej atletickej dráhy. Bude potrebné dobudovať oplotenie toho štadióna s turniketovým systémom. Za každou tribúnou bude ešte vytvorené sociálno-hygienické zariadenie pre tú konkrétnu tribúnu. Poprosím ďalší obrázok. Tu je navrhovaný ten nový objekt v mieste asanovanej tribúny. Toto sú vlastne existujúce objekty toho štadióna. Tu bude hlavný vstup do toho štadióna. Poprosím ďalší obrázok. Takto nejako to bude vyzerať, tie jednotlivé tribúny. Tribúny budú
zhruba prvá rada tribún bude 1,20 m nad hracou plochou, tak aby bol zabezpečený dobrý výhľad na hracú plochu všetkých návštevníkov. Súčasťou tej centrálnej tribúny sú integrované striedačky, alebo teda miestnosti pre spierajúcich hráčov. Toto riešenie je teda pamätané naň tak, aby bolo čo najekonomickejšie. Je to navrhnuté takým spôsobom, aby aj táto východná centrálna tribúna bola v podstate montovaný systém a aby tá budova šatní alebo zázemia bola nezávislá od tejto konštrukcie tribúny. Čiže predstava je potom taká, že príspevok SFZ by bol aj na budovanie tejto centrálnej tribúny a príspevok mesta Zvolen alebo z rozpočtu mesta Zvolen by bol financovaný len ten združený objekt toho sociálneho zázemia štadióna. Je to teda vraj z toho dôvodu, aby sme šetrili finančné prostriedky, aby to bolo čo najúčelnejšie zrealizované. Ten centrálny objekt uvažujeme, že môže byť aj kontajnerová stavba. Znova si myslíme, že by to mohlo zlatniť riešenie, nemusí byť klasická murovaná, môže byť montovaná z kontajnerov. V súčasnosti sa to dá zabezpečiť takým spôsobom, že bude takisto komfortná, bude stavebno-technicky vyhovujúca a zníži sa aj čas realizácie toho objektu. Poprosím ďalší obrázok. Tu je ešte potom zdokumentované, akým spôsobom sa tie tribúny zmestia na štadión a nie je teda potrebné v prvej etape búrať tie jednotlivé betónové ovály. Takže takýmto spôsobom sme navrhli tú rekonštrukciu štadióna, že by sa mohla uberať. Je to teda architektonická štúdia, podľa ktorej by sme v prípade teda zobratia na vedomie mestským zastupiteľstvom by slúžila ako podklad pre spracovanie samotnej projektovej dokumentácie, z ktorej by boli potom bližšie zrejme aj rozpočtové náklady, koľko bude príspevok mesta a čo bude pre mesto znamenať, aký finančný náklad, vybudovanie tých aktivít, ktoré sú naznačené v tejto architektonickej štúdii. Materiál bol prerokovaný v odborných komisiách, máte to teda materiály. Zároveň to ešte by som doplnil, minulý týždeň bol prerokovaný tento materiál aj v komisii životného prostredia. Komisia zobrala tiež túto informáciu na vedomie s tým, že odporúča, aby v ďalšom stupni projektovej dokumentácii boli riešené aj parkovacie miesta v areáli, aby bola zabezpečená náhradná výsadba zelenie. V tom areáli sa nachádzajú zrastlé smreky, stromy. Čiže v prípade, že budú vyrúbané, tak by sa mali rovnaké spoločenské hodnoty nahradiť. A takisto odporúča komisia, aby sme sa zaoberali v budúcnosti aj vybudovaním náhradnej atletickej dráhy za zabratú atletickú dráhu na fotbalovom štadióne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otvára diskusiu. Keď sa dáč. Pán poslanec Šedo. Pán viceprimátor. Akurát skončil to veto, čo som sa chcel spýtať. Je veľmi dobré, teda, že mesto Zvolen, ak sa to podarí zrealizovať, bude mať futbalový štadión, ale futbalový štadión mal aj atletickú dráhu a tie športy, ktoré boli podrúzne k atletike. A že sa chcem spýtať a začali ste to pána Čipek, že ako ďalej, pretože ak jedno urobíme, druhé nám nesmie skončiť. Ja mám obavy, aby atletika neskončila vo Zvolene. Ďakujem, sa páči. V podstate ja len poviem, že bohužiaľ sú to dve nezlučiteľné funkcie. Nedá sa zrekonštruovať tak ten futbalový štadión, aby spĺňal aj smernice UEFA, pretože to priamo vychádza z tých smerníc UEFA, že tie tribúny majú byť priblížené k hracej ploche, je to dané aj kvótou, mali by byť 5 metrovej odstupovej vzdialenosti. Všetko je teda tým, aby sa ten bezprostredný kontakt návštevníka a hráča, aby bol teda väčší ten bezprostredný kontakt, aby bol väčší zážitok z toho fotbalu, čiže buď sa rozhodneme prerábať štadión podľa smerníc UEFA bez zo zabraní atletické dráhy, alebo ho teda prerábať nemôžeme. Čiže také riešenie nie je možné, máme to teda prekonzultované s tvorcami projektu, s zástupcami Slovenského futbalového zväzu. Čiže jediné riešenie je, že by sme nejakú adekvátnu náhradu zrekonštruovali atletickú dráhu na niektorom ihrisku základnej školy, na vybratom ihrisku základnej školy. Ďakujem, doplním pán prednosta. Doplním ešte kolegu. V podstate tak, ako teraz našla vláda zdroje
peňazí alebo linku peňazí na podporu futbalových štadiónov, tak v tých kuloároch sa hovorí o tom, že takáto istá linka by mala byť natiahnutá aj na Slovenský atletický zväz, ktorý by v takýchto prípadoch poskytol dotácie tým mestám, ktoré na tento svoj prídu atletickú dráhu na to, aby vybudovali náhradné riešenie. A kolega spomínal lokality, ktoré nám patria, ide o Zvolen Západ, Zlatý potok a chcem. To sú lokality, kde síce nebudeme plánovať 400, ale budeme plánovať atletickú dráhu, ktorá bude splňať parametre a kritéria na to, aby sa tam mohli tréningy atletov realizovať bez akéhokoľvek problému. Sledujeme tie vízie, ako máme sa objaví niečo oficiálne, tak budeme na ne reagovať. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Stehlík. Ja neviem, či neušlo termíny, ale asi som to nepočul tam, kedy je začiatok realizácie a kedy predpokladám, že sa ukončia. V podstate sa jedná o dlhodobejší projekt podľa toho strategického plánu Slovenského fotbalového zväzu je doba realizácie projektu od roku 2013 do roku 2016. Čiže do roku 2016 by mali byť vybudované tie štadióny. Máme také informácie, že veľký záujem aj od iných miest na Slovensku. A podľa všetkého zástupcovia SFZ hovoria o tom, že kto skôr zareaguje a kto skôr bude pripravený na ten projekt z hľadiska projekčnej stránky, tak ten dostane tú slúbenú dotáciu. Ale deadline je rok 2016.